i ja chcę, aby ta nasza knieżyca służyła całemu Słowensku, ale też Słowakom w oswiecie, w jakiej digitalizacji będziemy móc kontaktować się z nimi. Potem wereność Różomberka veľmi sa obohatí, bo to bude nielen pre študentov, ale pre širšiu verejnosť, aj pre deti, pre mládež. Takže otvorená inštitúcia to bude. Ja nemám žiadny pochyb, že to tak bude. Veľmi dôležité bude, akým spôsobom sa knižnica aj prevádzka funkčnosť, ako sa všetko bude manažovať, či sa tu podarí dotiahnuť zaujímavých ľudí, autorov, dôležité bude obsah knižných zväzkov, voľných výberov, archívov, prepojenie na európske knižnice. Čo už samozrejme, môžem len veriť, že to všetko bude fungovať, že to bude dobré, ale tak ja si myslím, že tu ľudia sú schopní a možno to bude nejakú chvíľu trvať, ale knižnica, aj funkcia, všetko, čo ponúka, pretože neponúka len výber knihy, vrátenie knihy. Verím tomu, že to svoje miesto si v rámci univerzity nájde a bude naozaj obľúbeným miestom. Verím tomu, ja tu budem chodiť rád.